či je hlavný spevák fešák, trebárs? No tak to povie každý, že áno. Ukáž mi niekoho, kto povie, že je oblúda. No minulé jeden pán hovorí, že Mick Jagger ten má také ramena, jak Havran kotníky. A som si to nevedel predstaviť, aké to je. Ja, ale Havran kotníky. Prirovnanie je výborné. To je veľmi dobré prirovnanie, áno.